Ahojte, tu je Easy Dizzy a vítam vás späť na mojom kanáli. Ak sa vám zdá, že tu mám takú ozvenu, tak to je preto, lebo som na chodbe. Áno, na chodbe, lebo nad nami susedia akorát všetko vrtajú, búrajú a tak ďalej. A tam som si zadala pred kameru a asi 10 minút som čakala, kým aspoň 10 sekúnd budem môcť rozprávať, takže asi takto. Dneska som pre vás pripravila video o deťoch predtým a teraz. Dobre, a ja som dieťa, ale rozdiel medzi mnou, keď som bola dieťa, a rozdiel medzi deťmi, ktoré sú teraz deti, tak je dosť veľký a dosť viditeľný. A pri tomto videu mi pomáham. Ako prvé uvidíte rozdiel medzi chodením von s kamarátmi, keď sa rozprávate, alebo podobné veci. Dobre. Tak Julko, vidíš to, jak som to zastrašil? Vlastne nezastrašil. Vlastne spravím toto, ale ty mi vyhodíš hen toho. Jediné, čo som potrebovala, aby som zavolala svojich kamarátov von, bolo to, aby som mala nejakú tesnovú linku doma a ich telefónne číslo. Čau Kubo. No, servus. Nejdeme na ihrisko? Bude halus, nože. Jasne, môžeme. Zoberiem loptu a za chvíľu som tam. No, servus. Čo to asi je? Flirtovanie s babami a volanie ich na rande. Ahoj, nezajdeme zajtra na večeru? Tak ďakujem. Mám Mercedes, čo ty na to? Ako ďalšie je chodenie von s kamarátmi. Ne, ja musím ísť do lekárne. A aby sme nezabudli, tak evolúcia hudby sa od tej doby dosť zmenila. Ak si sa v tomto videu našiel, alebo si našiel svojho mladšieho súrodenca, tak určite to nezabudni zdieľať. A ak sa ti to video páčilo, nezabudni dať like. A keď si tu nový, čo si tu určite nový, tak nezabudni dať aj odber. Vidíme sa na budúce.